No tak ste medzi prvými, ktorý si vyzdvihol Galaxy S7 aj s okuliármi. Aké sú tie prvé pocity? No neviem sa dočkať, dokým dojdem domov, ale ešte mám nejakú robotu, takže už som úplne niekde inde. Takže teším sa, ak si to rozbalím. Hlavne musím počkať, dokým dcera zaspí, lebo tam mi to rýchlo rozobere. Ale teším sa, no. Som strašne zvedavý. A sú tam aj tie okuliare pre virtuálnu realitu. Vedeli ste o tom, že to dostanete ako darček? Áno, áno, ja som sa už dávnejšie zaujímal o to a na nete som čítal a zistil som vlastne, že sa to dá takýmto spôsobom, tak som si rýchlo predobjednal telefón a... A ste niekedy skúšali tú virtuálnu realitu? Ešte nie, jedine, čo som tak na YouTube trošku pozeral, že jak to asi tak vyzerá, ale dosť som zvedavý. Ono je to veľmi dobrá vec, ja vám poradím ešte to, že tento telefón sa toľko nezahrieva ako tá predchádzajúca verzia, takže dá sa to tak veľmi dobre vychutnať a viete o tom, že je vodeodolný? Áno, áno. Ja som mal predtým S5-ku, tiež bola vodeodolná, aj som fotil v bazene a no ale už potom neskôršie som radšej neskúšal kvôli tomu krytu, lebo pravidelne, keď nemal niekto nabíjačku bezdrotovú, tak mohlo dojsť k tomu, že sa to tam neutesní dobre už a toto už je trošku lepšie urobené, som pozeral, také malé nejaké vatičky sú tam, či čo to tam je vnútri, že to trošku saje do seba tú vodu, ale netreba to samozrejme preháňať. Spustili ste možnosť vyzdvihnutia Galaxy S7 pre tých, ktorí si urobili predobjednávky na tento telefón. A ako vlastne dopadli tieto predobjednávky? Môžem povedať, že to vlastne prečilo naše očakávanie, pretože naozaj ten záujem je veľmi vysoký a veľmi veľký a práve dnešných dňov sa to vlastne dodáva všetkým tým zákazníkom, ktorí si ich urobili. Ja používam Galaxy S7 a musím povedať, že je hlavná vlastnosť, čo sa mi páči, je predĺžená výdrž doby práce na batériu. Ako je to v tvojom prípade? Ja to mám tiež takisto odskúšané a nie je to žiaden reklamný ťah, je to ani žiadne marketingové reči, je to naozaj realita, ktorá funguje v praxi a na konci dňa mám stále ešte polovicu baterky. Ako je Telekom pripravený na Galaxy S7? Veľmi dobre, vďaka Samsungu máme dostatočné kapacity a máme dostatočné množstvo na pokrytie aj takmer všetkých predobjednávok, takže aj keby skoro všetci ľudia prišli, ktorí si Samsung S7 predobjednali, tak na každého by sa dostalo. Ale potom od piatka bude štandardný predaj, to znamená s online objednávkou, doručovaním kuriéra a tam už ideme do takého štandardného módu. Takže tá možnosť predobjednať si aj z Gear VR a prísť vyzvihnúť si ho je iba dnes a zajtra v Auparku. A keď príde ten štandardný predaj, potom ste pripravení takisto? Tam už ide nová zásoba, samozrejme, tam už budeme na novo pripravení. Fakt je taký, že my sme zobrali na launch iba čiernu farbu, neskôr uvedieme aj zlatú. Biela zatiaľ k dispozícii nie je, takže trošku sme si urobili aj prieskum, že o čo je najväčší záujem a tým pádom budeme vedieť aj lepšie pokryť požiadavky zákazníkov. Aký je ten pomer medzi Galaxy S7 a Galaxy S7 Edge? Ten pomer je prekvapivo vyrovnaný, je to skoro 50-50. Využili ľudia tú možnosť, že si vlastne môžu k tomu telefónu vlastne zobrať aj okuliare pre virtuálnu realitu? Áno, je obrovský záujem o to. Samsung zákazníci sú veľmi lojálni a veľmi oceňujú technológie a všetci privítali túto možnosť si zobrať k tomu aj zadarmo virtuálnu realitu. Keď si teraz predobjednám, ešte stále budem vybavený? Áno, myslím, že áno.